No, takže takto sme spravili už. To je takto. To vidíte. A teraz toto dojebeme nejako, ideme takto. Tak, jak sme povedali, lebo toto dáme sem. Dojebávať. Treba toto nejaké dojebať. Treba to Môžeme teraz urobiť. Kúpime pásku. Treba dreva, keď ja spravím takto. Nejako. Kam to sa nedá. To je nesmrteľné drevo. Buď na tom. Ľudia, toto sme museli rozobrať a urobíme to takto a bude to krajšie. Ozveme sa vám potom. Ľudia, normálne sa nám minula druhá páska. Toto musím zapáliť, aby to bolo lepivé. No, musí. Ideme do obchodu kúpiť lepidlo. Na túto dedinu ideme kúpiť normálne lepidlo. Lepidlo a ozveme sa vám. Ideme kúpiť lepidlo do obchodu. Takže pre peniaze všetko, takže, ale už to máme takto. Už to je hneď hotové, len sme to mali prerobiť. Ja sa ozveme. Ľudia, išli sme domov peniaze, Tam ideme. Ideme naspäť do bunkra, ostatné spravíme s klincami. Jak si to zavrel? Keď kvapka von. Buzerant. Neviem, kedy som to začal vydávať. Čo? To som to nevidela, nie? Ty si to videl? Ja si drbeči, ja neviem. Ale kam ideme naspäť do bunkru? Teraz kam ideme? Do bunkru. Do bunkru? No. Dajte dole športu. Čo ja? Dajte do športu. To bude také potrasenie.
toto je moje kurňa. Vypadlo to. Sme tu? No, prišli sme sem. No tak, jak ste počuli, nebolo ono. Lepiaca pašská. Takže spravíme to klincami tuto. No, ne, pardon. A, no, tak. Teraz môj kamarát klinčuje. A takto to robil, lebo tak ja som mu dvakrát tleskol o ruku kladívkom, takže tak. Oh, yeah. Tam ľudia, túto debilom sa nedá zadmyslovať, lebo to sa kresie jak ono. Nie, takže keď nemáme... Zajtra ráno pojedem si kúpiť pásku, tak, ale... No. Teda dotedy budeme robiť niečo iné, na čo nepotrebujeme pásku. No takže čaute ľudia, toto stačilo na deň 2 a prepáčte, že som nedával hore videa čo ja viem na také 3-4 dní, lebo no neprišli sme von sem do bunkru, mali sme iné plány. No čaute.